No, pohrať. Ty senior. Si senior, dobre? Búzu sa nemá. Tak mi tam hádať flašu, dobre? Chceš video? A. To je ten oný LOUK, to je čo za kartu? To je Búzo ten nový, alebo jak sa volá. Aha, bas. Tak ja nevím. To sa mi páči bodky mám. Potom. Keď je také ľahké. Nemám si nemá idem k ním. Ty si. A vidíš, oni ma nezabijú. Takto, aha. Takého smajlíka. To tam. Pích. Toč sa. Však má 1000. Čiže na klube. Dajte za viceprezidenta. Chodím povedať, aby sa pripojil do tohto klubu. Dobre? Daj im to. Ale tým, čo teraz pozerajú, keď hrajú Brawl Stars. Nepočujú? No, mám teraz zapnutý mikrofón a potom na videu to vypnem. Video natáčam. Ja netočím teraz ako na YouTube. Hneď. Ani to nevidia ešte nikto. Ja len natáčam a potom to dám. Vieš? A ja viem, ale tí, čo hrajú Brawl Stars, sa môžu pripojiť, ne? Keď sa dá na A teraz hrajú proti nám boti. A teraz iba zadáš video a zo 20 nových vecí na Brawl Stars. 20 nových vecí. Klub. Viac než 10 000 ste dostali do klubu. Že takých ľudí, vieš, sa pripojili. To si ukáže? Maximálne sa tam môže byť. 100. Zabili ma. Pozor, tam je. Zabijem tam. Nezabili ma. Zabijem ho. Yes. Ja sú ešte boti. Ja keď som mal 15 000, neviem, keď som mal 15 000 na bravku, alebo koľko, tak neviem, prečo som vzmazal to bravko. Doteraz nechápem tomu. Máš si spraviť Supercell ID, mal si to? Ten Supercell ID? Ja ešte raz to budem mať. Zabili? Kapitol. Čekaj. Ja si jednu postavu tam. Fotografii.